Čo ono prejde. Dobre. Dobrý večer. Dnes prijal moje pozvanie na prednášku významný slovenský architekt a pedagog, člen Slovenskej komory architektov Juraj Herman, ktorý značnú časť svojej architektonickej praxe strávil v zahraničných ateliéroch, v Alžírsku, v Paríži, vo Viedni a stavby, na ktorých spolupracoval, nájdete dokonca aj v Moskve. Tak ja sa veľmi teším a prenechávam vám slovo. Nech sa páči. Dobrý podvečer, tak ďakujem za pozvanie. Témou dnešnej mojej prednášky bude projekt, ktorý asi všetci poznáte, lebo je viditeľný v siluete Bratislavy. Je to, nazval by som to, že projektová príprava a výstavba dvoch obytných veží Panorama City. Ako sme sa k tomuto projektu dostali? Tu, na čo vidíte tento prvý slajd na obrázku, to je bývalá budova Press Centra, predtým sa to volalo tlačový kombinát Pravdy. To bola vlastne taká posledná administratívna budova, ktorá bola zrealizovaná, dá sa povedať, ešte pred revolúciou. Veľká. No a ona potom, vlastne tým, že bola posledná, tak mala aj v počiatku najviac klientov. No ale vlastne už zastarávala a strácala klientov, ak sa budovali nové obchodné centra, tak vlastne boli sme oslovení investorom a majiteľom GNT Real Estate, aby sme urobili taký kompletný refurbishment tejto budovy, takže vlastne z tejto budovy zostal len skelet a vlastne všetko ostatné bolo urobené na novo. Ale nechcem hovoriť o tejto budove, lebo to by bola vec samostatnej prednášky. Len hovorím to z toho dôvodu, že na základe pozitívnej skúsenosti investora s nami, mojou projektovou kanceláriou, sme boli poverení, aby sme pripravovali ďalší projekt, ktorý sa pripravoval tu na v susedstve, to je vlastne na tej pláni, ktorá je pred tou budovou Taveru 115, teraz sa to volá Taver 115. A teda aj vpravo tá budova, to bola bývalá budova TASRu, tu sme ešte teda v rámci projektu Panorama City stihli zbúrať. No a mali sme teda pripraviť podklady pre zahraničného architekta, lebo to začalo byť v takom období, keď každý náš väčší domáci investor mal potrebu, že potrebuje mať zahraničného architekta, aby teda bol svetový. No takže GNT nás požiadalo, aby sme vlastne preskúmali toto územie a pripravili podklady pre toho zahraničného architekta, ktorého si chceli vybrať. Čiže my sme na základe nejakých regulatívov, ktoré boli dané v tomu územiu, tak sme urobili taký návrh, taký koncept. Toto je ten náš koncept, ktorý hovoril o tom, že boli tam teda dve výškové budovy smerom k Landererovej ulici. Potom bol tam menší objekt, ktorý mal byť určený na hotel. Toto tu je tá budova existujúceho existujúcej budovy TASRu, ktorá sa neskôr zbúrala. No a princípom nášho konceptu bolo teda vytvorenie nejakého námestia, urobenie nejakej podnože tých objektov a potom umiestnenie výškových dominant v tom území a teda na základe toho urobenie nejakých ako regulatívov. Toto sú zábery z toho konceptu z inej strany. Tu vidíte nejaké pešie prepojenia do toho námestia. No a výsledkom vlastne tejto hmotovej štúdie, toto bolo dispozičné riešenie, kde v tej hornej časti smerom pri Landererovej ulici, toto je Landererová ulica, bola obchodná pasáž, z ktorej potom vyrastali tie jadrá, tie dve veže výškové.
No potom tu je to námestie spomínané, toto je ten, tá budova hotelu, existujúca budova Tasru, zadefinovali sme nejaké vjazdy do podzemných garáží, ktoré boli tu riešené a tu. No a z toho sme samozrejme vypočítali nejaké kapacity toho územia, ktoré teda by ten projekt mohol mať. No a potom sme vlastne tú hmotovú štúdiu, ktorú ste tam videli, sme vlastne pretavili do takých regulatívov, ktorú teda mal dostať zahraničný architekt, a síce, že kde bolo zadefinované, že kde má byť námestie, ako tam proste sa má k nemu dostať, kde má byť pešia pasáž, pešia zóna, ktorá prepájala Landererovú ulicu s Pribinovou a ďalej s tou zónou, kde je dneska Eurovea. No a potom vlastne bola poloha dominant výškových, teda kde majú byť tie výškové dominanty dve, a ich výška, to bolo 120 alebo 101 metrov, vtedy tu bolo 120 určené. Výška teda tej podnože, to bola 21 metrov zaregulované, samozrejme uličné čiary, predné, zadné. Všetko to, čo sa možno dneska učíte, piataci na, alebo šiestaci už na územnom projekte zóny. No a potom tento vlastne takýto zaregulovaný projekt, ktorý mal aj tu na svoju nejakú výškovú reguláciu, odstupy. To bol podklad pre toho zahraničného architekta. A tým zahraničným architektom oni chceli osloviť Renza Piana, ale Renzo Piano o to nejak nemal záujem. Tak bolo štúdio Ricarda Bofila, Taller d'Architectura z Barcelony. Toto, čo vidíte tu na tento návrh, to je ten návrh Ricarda Bofila. Vlastne celá tá jeho počiatá fáza bola pred krízou finančnou a následne aj teda ekonomickou a tým pádom aj vo výstavbe v real estate segmente pred rokom 2008. Vtedy vlastne on vychádzal z tých našich regulatívov, ako som spomínal, umiestnil tu na dve výškové budovy. Toto bola budova hotela a ešte, ako tu vidíte, tu bola ešte tá budova Tasru ako zachovaná. Čiže takisto teda vyriešil, alebo teda ponechal ten koncept tej podnože, no z toho tie výškové dominanty. A toto, čo tu vidíte, tak to je taká vlastne verzia tesne pred krízová, keď bola ambícia developera Genty postaviť čo najvyššie tieto objekty, aby boli oni prví, a vtedy HB Reavis už teda malo nejaký koncept tej budovy, ktorá tam dneska je postavená pri autobusovej stanici, a tá mala byť vtedy tuším okolo 140-150 metrová, takže my sme tým pádom museli mať alebo chceli mať 180 metrové veže. Takže toto je tento koncept, ktorý sme teda spolu s Ricardom Bofilom nejak mu pomáhali dať dokopy. Toto sú jeho vizualizácie. Ako vidíte, od dnešnej podoby sa teda líšia nielen výškou, ale aj stvárnením fasád. Boli to skôr také presklené hmoty, ktoré potom vlastne po tej kríze finančnej, keď sa na to začali pozerať ľudia z realitných agentúr, ktorí mali predávať tie byty, tak kritizovali, že to pôsobí skôr ako administratívne veže, že je to celé presklené, že obytné veže by mali mať balkóny a tak ďalej. De facto všetky tie pripomienky, ktoré mali, tak dneska sú tam, dá sa povedať, zrealizované. No toto sú vizualizácie od Ricarda Bofila. Vpredu je hotel, vzadu je také námestie, ktoré vám za chvíľu ukážem, ten jeho koncept, ktorý bol z hľadiska geometrie taký pomerne veľmi silný. Ricardo Bofill, ak si ho náhodou chcete ako pozrieť a vygoogliť, on si urobil hlavne meno v období tzv. Postmoderny, pretože bol taký priekopníkom postmoderny 80. rokov, vo Francúzsku, Španielsku, a vlastne robil také
vychádzal z antickej architektúry, z klasických kompozícií a určité takéto myslenie je vidno aj na tomto jeho základnom koncepte, ktorý pozostáva vlastne z prieniku rovnostranného trojuholníka, v ktorého vrchole sú dve teda trojuholníkové výškové veže, teda tento trojuholníkový tvar sa zachoval, dá sa povedať, aj do dnešnej podoby. A v tom tretom vrchole toho trojuholníka bola tá veža, teda tá hmota hotelu. A potom bolo eliptické námestie, ktoré bolo vlastne vpísané do toho priestoru, čiže bol to taký prienik toho eliptického námestia a toho rovnostredného trojuholníka. Ako vidíte, tam potom boli zadefinované funkcie. No a aby ste videli, toto bol jeho taký zastavovací plán, to je to eliptické námestie s tými troma hmotami tých výškových stavieb. Vpravo tá šedá hmota, to je vlastne dnešný Tower 115. Čo nie je vidno? Aha, dobre. Dobre, takže budem to opísať. No, čiže toto bola vlastne tá koncepcia v strede, jak sú tie veže hore, tak tam bola ešte pasáž presklená. Toto bol, dá sa povedať, predkrízový koncept. No, toto vidno nejakého škice, kde teda nejak plánoval, teda rozvrhol, kde sú výťahy, mal len 3 výťahy, my tam dneska máme 4 výťahy. V jednej verzii mal tie 4 výťahy zoradené, nejaké tráve, fasády, typy bytov. No a potom toto, aby ste videli, ako treba aj takýto svetový ateliér, ako podával v tom čase, to bol rok nejaký 2005, a podával teda grafiku, toto boli byty, ktoré boli v tých nárožiach. No boli to vtedy v tom čase také veľké byty, nazývam to také predkrízové, s veľkou plochou, so samostatnou ešte s kuchyňou, ktorá bola napojená na fasádu, to je tam vidno vpravo hore, s paradným vstupom, čiže taká určitá symetrická kompozícia. No a takto vlastne zdokumentoval viaceré byty. Toto je dvojizbový byt. Opäť tu na taký luxus, ktorý sa už dneska nenosí, že kuchyňa je na fasáde, vidíte tam vpravo. Dneska už sa bohužiaľ robí väčšinou kuchyňa, takže súčasťou zadnej časti obývacej izby. No vľavo je teda spálňa, kúpeľňa. Čiže boli to také pomerne veľkorysé byty s veľkou plochou. No, toto bol v špici taký dvojizbový byt. No, toto je ďalší taký, v ďalšom špici byt, ktorý je trojizbový. To je v tých častiach, ktoré boli k Landererovej ulici. No, čiže to boli návrhy tých bytov. Mám pocit, no a toto je už situácia, nazval by som to, že porevolučná, pretože potom prišla finančná kríza 2008, celý projekt sa zastavil. My sme na tom prestali robiť, spolupráca s Ricardom Bofilom sa skončila. No a potom postupne v nejakom 2009 sme začali robiť nejaké také prvé štúdie na základe pripomienok, ktoré mali aj investor a na základe aj pripomienok tých realitných kancelárií, pretože tá kríza to nejak tak prečistila. Tie budovy klesli, prestali mať 180 metrov, majú tu na v tomto prípade už len výšku v úvodzovkách Taveru 115, čiže tých zhruba 108 metrov. No a takisto sa tá funkcia z celého sa zjednodušila, čiže tie dve veže zostali monofunkčné ako bytové v podnoži, odtiaľ, kde boli spočiatku aj administratívne priestory, tak tie z toho konceptu vypadli a takisto obchodná pasáž sa zrušila, dvojpodlažná, stala sa z nej iba jednopodlažná, prízemný parter s obchodnou vybavenosťou, s tým, že teda pasáž bola zrušená, je to tam tak, ako dneska vidíte, že obchody a reštaurácie sú prístupné z exteriéru. Toto, čo tu vidíte, je už teda náš žiaľ nezrealizovaný koncept
druhej etapy rozšírenia, kde my sme išli teda s takými dvoma menšími hmotami, pretože dneska je tam taká hokejka zrealizovaná, a ktorá je tu na najmä zo strany Pribinovej ulice, z môjho pohľadu príliš vysoká, čiže tým bytom Panorama City, ktoré sú na nižších podlažiach, zakrýva do určitej miery výhľad na Dunaj a teda na tú časť. Ale to už bolo následné rozhodnutie investora, čiže toto bol náš príspevok do tej druhej etapy, kde je zadokumentovaná zároveň aj situácia, kde sa ten projekt nachádza. Ako vidíte, tie trojuholníky sú na Landererovej ulici. Oproti na druhej strane, tam vidno tie mäkké hmoty, tie ovály, to je koncept Zahy Hadid, Skypark, ktorý postupne stavia a naplňa Penta. Vľavo od teda Panorama City je Národné divadlo, potom pred ním je námestie so Štefánikom a vpravo to je pôvodná verzia druhej etapy Eurovej. Čiže toto je situácia urbanistická celého projektu. No, toto je ešte niekoľko záberov z toho nášho konceptu tej druhej etapy, kde sú tie nižšie časti s námestím pred Taverom 115, s pohľadmi na veže Panorama City, a toto je tá dolná vizualizácia je na Taver 115. No a potom vlastne toto je už, dá sa povedať, verzia, ktorá sa dneska zrealizovala. Čiže po tomto procese takého nejakého zracionalizovania celého konceptu, tak vlastne sme dospeli k tomuto riešeniu. Ja som ešte mal podmienku na investora, aby nedošlo k nejakým autorským problémom a sporom, že teda aby si vysporiadal vzťahy s Ricardom Bofilom, na čo mi teda investor ukázal licenčnú zmluvu, ktorú mal s ním podpísanú, že Ricardo Bofil teda postupuje autorské práva, že investor s tým môže nakladať s tým jeho konceptom, ako teda chce, a môže pokračovať a upravovať, ako teda uzná za vhodné. Čiže na základe takéhoto nejakého aj etického doriešenia tých autorských práv, my sme potom pristúpili k také racionálnemu konceptu, ktorý bol z toho pohľadu tesne pokrízového ako postaviteľný a predateľný, lebo tento projekt je samozrejme komerčný. Ako vidíte tu na záberoch, toto je parter. Tam tie také žltkavo-zelenkavé plochy, to sú vstupné haly do dvohobytných veží. Vidíte tam potom z nich, kde je recepcia, sa potom prechádza do hlavnej výťahovej lobby, kde sú 4 výťahy. Škoda, že vám to neviem ukázať takto s kurzorom, ale potom vlastne z tých výťahov sa dá prejsť dozadu. Tá fialová chodba, to je vlastne taká servisná chodba, kadiaľ majiteľia chodia potom dozadu, a tu na je odpadkové hospodárstvo, to je tá fialová zóna, kde teda nosia do kontajnerov a odpad, ktorý sa tam separuje a potom sa lisuje a kompaktormi a kontajnermi sa odváža preč, tak aby ste mali aj predstavu, ako tá budova aj funguje. Potom si povieme o jednotlivých funkciách. Tu na zozadu tá šedá hmota na tej spodnej strane, to je viac do podzemných garáží pre návštevníkov. Máme tam jedno podzemné podlažie. To bola tiež zmena oproti tomu pôvodnému konceptu. Keď ste videli tých 180 veží, tak tam sme mali jeden čas 5 podzemných podlaží, ale z hľadiska toho, že to bolo ekonomicky náročné, až sa tu nachádzame na ploche, ktorá bola po zbombardovanej rafinérie Apollo, ktorú americké lietadla zbombardovali v 1944 roku, takže tam sa nachádza vlastne množstvo kontaminovanej zeminy, ktorú je potrebné, keď by sa celá vykopala, ako ekologicky dekontaminovať, čo je nákladný proces. Takže vlastne aj z toho dôvodu sa vlastne tento koncept zmenil, že máme, to potom uvidíte v tých rezoch, že máme jedno podzemné podlažie,
A nad týmto parterom, kde sú obchody, máme 4 parkovacie podlažia. Do tých parkovacích podlaží sa vchádza rampou, ktorá je tu na vpravo, pravo hore, v pravom hornom rohu z Landererovej ulice, tam sa ide rampou do prvého poschodia. No, okrem tých vstupných hál a zázemia pre byty, tak na tomto podlaží tie mierne fialové farby, to sú všetko obchodné vybavenosti, to sú obchody, služby, ktoré tam dneska sú a môžete ich akože aj navštíviť, reštaurácie, kaviarničky. No takže toto je v zásade ten koncept a tu v strede taká bledomodrá časť, to je vlastne predajna potravín, to je dnešná predajňa Jeme, ktorá tam je. Keďže nemám kurzor, takže nechcem vám podrobne ukazovať jednotlivé prevádzky. No ďalej, toto je to prvé podzemné podlažie, ktoré má väčšiu výšku. Tam sme napríklad zaujímavé bolo, že z dôvodov statiky, keďže tam boli asi do 4,5 metra výšky navážky rôzne, aby sme nemuseli vymieňať podložie, zasypávať ho štrkom a ktorý následne zhutňovať, tak vlastne sme prevýšili ten suterén, vyšlo to v konečnom dôsledku lacnejšie, ako teda znova vymieňať podložie, navážať tam štrk a ten následne zhutňovať, na ktorom by sme zakladali tú budovu. Okrem parkovacích miest pre majiteľov, v blízkosti tých jadier, tam vidíte parkovacie miesta, ktoré sú jednak pre invalidov, ale potom sú tam aj asi také uzatvárateľné garážové boxy, ktoré si kupovali tí majitelia. Zo strany tej Landererovej ulice tam máme výmenníkovú stanicu tepla pre jeden druhý objekt, máme tam podzemnú trafostanicu, rôzne teda priestory na médiá, ktoré prichádzajú zvonka. Pri tej ľavej veži v tej podnoži tam tie také žltkavo hnedé, to sú vlastne pivničné kopky, ktoré sú v takejto redukovanej forme v tom suteréne. A v tej pravej veži tam napravo, tam je taká väčšia plocha, tiež taká, takej farby žlto-hnedej, to je tzv. Party room, to je miestnosť, ktorá bola vyčlenená pre obidve veže, že v suteréne môže byť takýto priestor pre obyvateľov jednej a druhej veže, kde môžu, ja neviem, si prípadne organizovať nejaké narodeninové párty alebo robiť tam nejaké schôdze majiteľov bytov. Čiže to je taký jediný, dá sa povedať, spoločný a spoločenský priestor v celom projekte. Dobre, pôjdeme do ďalších podlaží. Toto sme na prvom nadzemnom podlaží, kde vpravo, ako som vám spomínal, vychádzame s tou rampou na prvé nadzemné podlažie, kde sú rampy. A v tej pravej časti je parkovanie pre verejnosť. A potom tam zhruba v strede, jak je taká zazubená čiara, to je dilatácia, tak tá diaľ sa prechádza zase cez rampu do tej privátnej zóny už návštev, teda majiteľov bytov, ktorí potom tou rampou, ktorá je v ľavej časti taká vertikálna, tou sa dostávajú majiteľia bytov do druhého nadzemného, tretieho, štvrtého nadzemného podlažia. Ako vidíte tam vľavo, tam sú také garážové boxy uzatvárateľné, ktoré si niektorí majiteľia kúpili. Vpravo taká fialová, to je ručná umývárka aut, potom sú tam v smeru Landererovej ulice strojovne vzduchotechniky pre obchody, ktoré sa nachádzajú v parteri a to je aj na pravej strane tam tiež taká strojovňa vzduchotechniky. V strede dole je unikové schodisko z garáži, pretože z hľadiska požiarnej ochrany už to nevyhovovalo iba na tie dve schodištia. A ešte čo je zaujímavé, to vám poviem a potom to uvidíte aj v tých rezoch. Tým, že tento objekt má výškové časti a nízku časť, tak bolo treba vyriešiť problém dilatácie a rozdielného sadania tej stavby. Čiže vrátim sa do slajdu, pardon, to je naspäť, to je do hore,
Vrátim sa do slajdu, do suterénu. Tam vidíte pri tých vežiach také dve výrazné čiary, ktoré sledujú tvar tých trojuholníkov. To sú také dilatačné trojmetrové vložené plochy, kde vlastne v tých... To sú dilatácie, ktoré uvidíte potom nakoniec na jednom zábere v realizácii, kde sú vlastne také platne trojmetrové, ktoré slúžia na to, že tá väža mala sa dať viacej a tým pádom sa aj postavila trošku vyššie o 2-3 cm. Nejaké vypočítané sadanie bolo 3 cm. A tá stredná časť, keďže je nižšia, tak tá nemala toľko sadať a vlastne tieto vložené polia trojmetrové tie mali vlastne vyrovnať to sadanie, aby keď tá budova dosadne, aby to podlažie bolo rovné. Nakoniec sa to aj teda podarilo, odmerané sadanie bolo asi 2 cm celkové. Tu sa vraciam do toho nadzemného podlažia a tu, okrem toho, že tie dilatácie sú popri tých vežiach, tak tu ešte musela byť v strede jedna dilatácia v tých garážach. My sme tam chceli mať také steny zavetrovacie, čo nám investor nechcel dovoliť kvôli nejakej ekonomike plochy, tak za to tá dilatácia je taká zazubená, aby proste tie platne sa navzájom nehýbali. Ideme na ďalšie podlažia. Toto sú už typické podlažie, dá sa povedať, tretie nadzemné, štvrté, kde sa nachádzajú tri horné podlažia, kde sa nachádzajú okrem parkovacích miest aj pivničné kopky. Čiže klient alebo majiteľ bytu tam zaparkuje na svojom mieste, ktoré si kúpil a potom ide cez tie biele šrafované zebry, dá sa povedať, cez zónu pivničných kobiek, kde si môže prípadne odložiť nákup alebo lyže alebo proste neviem niečo a potom prechádza do tých cez filter do lift lobby, ktorá je taká svetlá, svetlo-zelenkavá a tam sú 4 výťahy, s ktorými sa potom dostáva do obytných podlaží. Toto je prvé už obytné podlažie, piaté nadzemné, piaté poschodie, kde medzi nimi tými dvoma vežami je zelená strecha, pasívna, ale je tam privedená aj voda, čiže tam je vlastne zelený, ktorá tam rastie a tí obyvateľia sa teda nemusia dívať na teda strechu, ktorá je nejaká šedá. No, toto sú podlažia, ktoré vám... Pardon, to som už skočil ďaleko. Ale neskôr to uvidíme. Tu nám máme na týchto podlažiach spodných od 5. do 28. podlažia máme 11 bytov na podlaží, kde sú v tých špicoch sú trojizbové byty, v tých bočných častiach sú dvojizbové. No a potom na posledných štyroch, predposledných štyroch podlažiach od 28. do 32. poschodia tam máme 9 bytov na podlaží, tam sú väčšie byty. A posledné poschodie, tretie poschodie, to má 3 luxusné nadštandardné byty, každý okolo 250 metrov štvorcových. Tie byty, aby ste mali predstavu, to bola aj požiadavka po tej kríze, mali mať nejakú takú rozumnú metráž, čiže dvojizbové byty máme okolo 54 metrov štvorcových, do 55 metrov. Trojizbové byty sú do 83-85 metrov štvorcové, no a potom tie väčšie byty sú okolo 100-110 na tých posledných podlažiach. Toto je schéma, už ako ju dneska vidíte, tu by som vám dal len do pozornosti niektoré veci, ktoré potom uvidíte na fotografiách. Na prízemí tam je parter, kde je obchodná vybavenosť, tie veľké portály, teda dnes sú názov Panorama City, teda sa vstupuje do tých obytných vstupných hál. Nad tým vidíte 4 podlažia a garáži, ktoré som chcel, aby mali denné svetlo, takže tam som vlastne dal okná. A vetracie riešky sú vlastne v betónových parapetoch, to sú tie tmavé pásy. Tie okná vlastne majú medzi sklami
cm fugy. Tá nadzemná časť garáži je prirodzene prevetrávaná do určitej miery prirodzene cez tie žalúzie, ktoré sú v parapetoch biele, to uvidíte potom na fotografiách, ale sú tam aj tzv. Šup ventilátory, tzv. Ventilátory, ktoré v prípade, že by tam nastala nejaká väčšia koncentrácia CO, tak vlastne sa spustia a vlastne vytlačia ten vzduch núteným tlakom cez fasády von. Čo tam je ešte také zaujímavé, tým, že som tam dal vlastne tie presklené garážové podlažia, tak počas dňa tam netreba svietiť. A chcel som, aby to teda pôsobilo ako budova. No viacerí sa ma pýtali, že či sú tam administratívy, či sú tam kancelárie. Ale pritom tá konštrukčná výška tých garážových podlaží je len 2,80. No, v podnoži tých veží, čo vidíte také na úrovni garáži, to sú plné plochy, tam sú tie pivničné kopky. No a potom máme obytné podlažia, ktoré, ako vidíte, majú v nárožiach a v strede majú balkóny. To bola požiadavka tých realitných kancelárií, že teda byty by mali mať u nás balkóny, s čím ja plne súhlasím, a loďie. No a bol som aj napríklad Buenos Aires, čo je značne veterné mesto, však názov je Dobré vetry. Tam sú ešte vyššie budovy, ktoré majú otvorené balkóny, takže dá sa to. To vám potom poviem na záver, že najprv bola požiadavka mať otvorené balkóny, ale potom, jak si tí klienti začali kupovať byty, tak niektorí si ich chceli zasklievať, takže museli sme zase vyvinúť s firmou Link Steel, ktorá robila fasády, možnosť aj zasklievať tie balkóny. Najmä tie trojuholníkové, tie boli problematické. Pardon. Ďalšiu vec, ktorú tu môžete ešte vidieť, je, že vlastne máme tu na otváravé okna. Pardon. Podmienkou bolo, a teda na tom sme my trvali, že z každej obytnej miestnosti má byť možnosť otváravého okna. Tým ale, že tá budova je výšková, vysoká. My sme túto budovu urobili motel a poslali sme ju do vetrového tunela do Ameriky, do Koloráda. A tam vlastne zistili, že vlastne Tower 115 je veľmi zle postavený, je kolmo na prevládajúce vetry. A tieto budovy trojuholníkové sú dosť nepriaznivý ten tvar na obtekanie vetra, takže tam sú pomerne veľké tlaky vetra, asi 4700 paskalov, bolo to v tej nižšej časti, dokonca namerané nie na samom vrchu, čiže tie okna, ktoré tam sú dneska navrhnuté, tak sú limitované svojim rozmerom, aby v prípade, že ich otvorí človek, aby ich aj krehká žena dokázala zatvoriť. No, čiže ich plocha je obmedzená, ich otváranie zase kvôli bezpečnosti tiež je obmedzené na škvíru 12 cm. No, hore na vrchu vidíte tie 33. podlažie s tými veľkými presklenými terasami, to sú tie nadštandardné byty. Tu nám máme priečný rez toho objektu, kde môžete vidieť viacero vecí. Začnem od suterénu. Toto je rez cez teda tú výškovú budovu, kde vidíte základovú dosku pod výškovou budovou, ktorá je hrúbky 2 metre, z ktorej idú piloty do hĺbky 14 metrov, priemeru 90 cm, do neogénu, čiže to kombinácia zakladania na pilotoch a na základovej doske. V garážach, tu potom uvidíme v priečnom pozdĺžnom reze, tam máme dosku základovú 40 cm iba hrúbu. Vpravo v tom podzemí vidíte kolektor, ktorý vlastne to bola nultá fáza tohto projektu, ktorý sme vlastne prekladali siete a všetky siete sú tu uložené v kolektore a z tohto kolektora je vlastne prichádzajú siete a horúca voda a tak ďalej do nášho objektu.
Suterén, to je ten prevýšený suterén, v prízemí, parteru, tie fialové, to sú obchodné priestory, vybavenosti, potom tie šedé podlažia, nad prízemím to sú garáže, tie také zelenkavo-žlté, to sú pivničné kopky. Vzadu je rez zo severnej strany, to je cez tzv. Technickú niku, ktorú som vám možno mohol ukázať ešte tu na tomto obrázku, sa vrátim naspäť. To je tá v strede, ten tmavý pás, to je technická nika, ktorá je urobená, vybavená žalúziami. A ona vlastne slúži na to, že pri tak vysokej budove my vlastne nemôžeme odvetrať kuchyne a kúpeľne, ako ste možno zvyknutí v bytovkách, že je hygienické jadro a tak ďalej, vlastne vertikálne sú odvetrané všetky byty nad sebou, nad strechu. Pretože ten hydrostatický tlak a rozdiel tlakov medzi prízemím a najvyšším podlažím, tá budova má 112 metrov, tak je tak veľký, že vlastne tie ventilátory by nepretlačili buď ten tlak, keď je teda nízky tlak, alebo naopak by tam bol taký ťah, že by vlastne vysával ten vzduch z bytov a z kúpeľní. Z toho dôvodu, to potom uvidíte ďalej na takom zábere, my vlastne odsávame horizontálne všetky byty vzduchotechnicky, kuchyne a kúpeľne a potom je to v chodbách vedené do tejto severnej niky, kde je ten použitý vzduch horizontálne z každého podlažia vyfukovaný do exteriéru. Toto riešenie nám umožňuje aj tzv. Hybridné vetranie, ktoré táto budova má, že vlastne pri tých otváravých oknách, to potom uvidíte na obrázkoch, vás na to upozorním, v fotografiách máme také malé endementy, ktoré sme vyvinuli spolu so stavebnou fakultou. Kadiaľ sa vlastne cez filter nasáva vzduch z exteriéru a tým, že v kuchyni a v kúpeľni je neustále vytváraný taký mierny podtlak, tak keď si otvoríte mriežku v tej na fasáde, tak vlastne tadiaľ dostanete hygienickú dávku vzduchu, aj keď máte zavreté okná a spíte a nie ste rušení hlukom z Landererovej ulice alebo prípadne nejakou výchricou, ktorá vonku môže pôsobiť. Tu na vám ešte chcem dať do pozornosti, že od toho 5. poschodia po 28. vidíte, to je tých 11 bytov na podlaží, tam sú tie balkóny menšie, potom tie 4 podlažia predposledné sú, kde je 9 bytov na podlaží, tam sú väčšie balkóny, väčšie byty a posledné obytné podlažie je vlastne 33., ktoré má tie 250 metrov veľké byty a tie zasklené terasy. No a nad tým je ešte taká tá mäkká hmota, ktorú vidíte, kto ste Bratislavčania, svietiť, tak to je vlastne betónová stena, ktorá schováva za sebou vzduchotechnické zariadenia, chillery, chladiče, ktoré vlastne chladia a vytvárajú chlad, aby neboli ich hlukom tangované tie terasy a balkóny, tak vlastne to je akustická stena. Máme tu na všetky byty možnosť chladenia, čiže je to centrálne chladenie. No toto bolo vertikálny rez. Toto máme typický pôdorys. Tu by som vám chcel dať do pozornosti konštrukcie. Podarilo sa nám, vlastne ako vidíte, tie fialové, to sú betónové konštrukcie, železobetónové steny okolo jadra trojuholníkového a okolo výťahov štyroch, no, ktoré tvoria teda tuhé jadro, sú tam potom dve unikové schodiska nožnicového typu, do ktorých sa vchádza z jednej strany, z druhej strany, to sú tie červené šipky. No a potom máme vlastne piliere, ktoré sú upratané do deliacich konštrukcií medzi bytmi, to sú tie fialové konštrukcie. A vidíte, že v rámci toho pôdorysu sú pomerne subtilné. Čo sa nám podarilo prvýkrát, dá sa povedať, v takomto rozsahu na Slovensku, tu sme použili vysokopevnostné betóny C70, čo malo za následok T
ten, že tá budova jednak má menšiu hmotu, čo z hľadiska seismicity je výhodné, a za ďalšie tá plocha, že tie vertikálne konštrukcie, jak steny, tak tie piliere nemusia byť tak masívne. A naši statici vlastne vypočítali, že v každej z týchto budov, tým, že sa použili vysokopevnostné betóny, sa ušetrilo 400 metrov štvorcových užitkovej plochy, dá sa povedať, bytov. No ďalšia vec, ktorú sme tu vlastne museli presadiť, a to je vidno na tomto pôdorise, je, že deliace konštrukcie, všetky aj medzi bytmi, aj medzi izbami, boli sádrokartónové, 22 cm medzi bytmi, ktoré vyhovovali samozrejme aj na akustiku. Majiteľi, aby to mali obavy z bezpečnosti, tak sa tam vkladalo z každej strany plech 0,6 mm hrubý, aby teda sa nedalo jednoducho prebúrať z jedného bytu do druhého. Takže aj tento fakt, že sa použili výplňové konštrukcie zo sádrokartónu, spôsobil, že tá budova je celkovo ľahšia, je tým pádom aj tie konštrukcie betónové nemuseli byť tak masívne a je vlastne ekonomickejšia a je aj výhodnejšia na z hľadiska odolnosti voči seismicite. No, prejdeme ďalej. Toto sú tie podlažia horné, kde máme väčšie byty, to je od toho 28. do 32. Vidíte najmä v tých špicoch dole sú väčšie byty. Toto sú už výkresy z realizačného projektu, aby ste mali predstavu. No a tam na tej severnej strane, teda na tej hornej strane, tam je v strede tá technická nika, tá výfuková komora a plus loďie tých dvoch malých bytov. Tu vám musím povedať ešte to, že z hľadiska svetlotechniky jedine dva byty nám nevyhovovali na oslnenie a to sú vlastne tie, ktoré sú z tej severnej, umiestnené na tej severnej fasáde okolo tej technickej niky, ale tieto byty boli od začiatku priznané, že sú to není byty, ale že sú to apartmány. Boli tým pádom mali aj upravenú cenu k tomu, ale ako paradox tieto byty sa ako prvé predali. No a tie už krajné byty v tých špicoch, tie majú potom oslnenie z východu a zo západu. No toto sú tie tri veľké byty na tom 33. poschodí. My sme ich vlastne skončili v takomto stave tzv. Holobytov. Už to dispozičné riešenie si robili samotní majitelia tých bytov. My sme tam akurát urobili na tých veľkých terasách krby, ktoré sú jak vonkajší krb, tak vnútorný krb, taký nejaký väčší nadštandard. V tej severnej časti sú už strojovne chladenia. No, toto je spodná časť rezu. Tu vám chcem ukázať, že ako vlastne je ten objekt založený rozdielne v tých častiach, kde sú tie výškové veže. To sú tie dvojmetrové dosky fialové. A potom v strede, kde je tá kde je garážová časť, tak tam vidíte, sú iba 40 cm hrubé dosky. Čiže to aj ukazuje na tom, že to sadanie toho objektu bolo potrebné vyriešiť iným, teda takým spôsobom, jak som vám hovoril. No, toto je vertikálny rez ešte detailnejší tej nadzemnej časti. No a toto už sú, prechádzame do fázy realizácie. Tento projekt vlastne investor chcel zrealizovať a spustil jeho realizáciu, dá sa povedať, ešte v čase trvania ekonomickej krízy. Čiže museli sme urobiť takú do určitej miery aj takú marketingovú kampaň, robili sme vizualizácie, ktoré mali tento projekt predať. Toto sú ešte vizualizácie, čiže nie je realizácia. Vidíte vpravo Tower 115, vľavo Eurové. Toto sú, ako tie veže mali pôsobiť v siluete mesta. Ako vidíte, jak sa to mesto zmenilo za ten čas, žiadne veže za Hadid a nič podobné. Zatiaľ prvé tri vežiaky v tejto časti mesta. No toto sú tiež len vizualizácie, ako to malo vyzerať, to je z Landererovej ulice. Z druhej strany to boli garáže
tých nadzemných podlažiach už trošku inak riešené, že tu boli lamely na celú výšku. A tu už sú tie fasády vlastne tak navrhnuté, ako sme ich navrhovali, čiže som chcel, aby to bola taká kombinácia horizontálnych bielých parapetov, ktoré menia svoju hrúbku v miestach loďí a potom v miestach izieb majú výšku 90 cm, kvôli tomu, aby sme dosiahli tú požiarnú výšku medzi jednotlivými podlažiami. Už tu vidíte tie okná otváravé a medzi bytmi tie šedé plochy, to sú vlastne plochy, ktoré sú nepriehľadné. Ale snažili sme sa zvoliť takú farbu, aby tá plocha tých okien pôsobila pomerne homogénne. No, takisto sme museli vlastne trošku dokazovať tým z marketingového hľadiska, že z tej druhej veže, ktorá je vzdialenejšia od centra, a toto je teda reálna stimulácia, že z toho špicu je vidno na hrad. Tam vidíte v pozadí tú vežu číslo 2, ktorá je bližšia k mestu. Tá sa mala začať stavať neskôr, to vám poviem tiež prečo. No a tu no a vidíte vlastne aj princíp tej architektúry, vlastne tie horizontálne biele parapety s meniacou hrúbkou, okná otváravé. Tu ešte nie sú tie elementy s tým hybridným vetraním zobrazené. S presklenými balkónmi, lebo chceli sme tomu názvu Panorama City ako dostať, že z každého toho bytu aj z tých obývačiek, keď aj sedíte, môžete vidieť panorámu Bratislavy. To uvidíte za chvíľu. No to sú ešte stále vizualizácie. No toto sú naše návrhy interiérov. To bola vstupná hala s recepciou, ktorá mala mať aj takéto výtvarné diela. No investor to nakoniec nezrealizoval podľa nášho návrhu. Nášho návrhu. Toto je druhá vstupná hala z opačnej strany. Ešte by tam mala byť ďalší pohľad. Toto je pohľad na lift lobby, kde sme navrhovali proste main lift lobby, hlavná lobby na prízemí, obložená kameňom, ktorá je dneska je obložená kameňom s prehľadom do recepcie. No a toto sú vizualizácie bytov, kde sme vlastne tiež museli urobiť také vizualizácie, kde malo byť vidno, čo je všetko z tých bytov vidieť. Toto je z bytu, ktorý je otvorený, orientovaný do určitej miery ako menej priaznivý, ale s výhľadom na zimný prístav, čiže tam je vidno vodu, loďky. Toto bolo všetko robené na marketingové účely. Toto je iná vizualizácia, kde je vidno na Dunaje, most Apollo. Ďalšia vizualizácia. Veľkými presklenými plochami, s nízkymi parapetmi. Opäť ďalšia vizualizácia náhrada na Kolibu. No a toto sa už dostávame do fáze realizácie. Investor, aby podporil predaj tých bytov, tak urobil tzv. Marketingový pavilón, kde sme zrealizovali, alebo on zrealizoval podľa našich návrhov a nášho projektu tri vzorové byty. A model 1:70 sa tam postavil, to je ten model, a tie byty, tam vidno tie predvybraté koberce, ktoré nakoniec samozrejme tam také nie sú, lebo tieto boli moc drahé a pekné, čo sme vybrali, to bola chodba a plus tam boli teda vstupy do bytov, kde vlastne sa zrealizovali tri byty, toto je ešte záber na ten model, jedna k jednej, a toto už nie je vizualizácia, toto je reálne urobený byt v tom marketingovom pavilóne zariadený, kde za tým balkónom, čo vidíte, tú ako panorámu Bratislavy, to je fotografia, ktorá bola asi meter vzdialená od toho balkónu a vlastne zobrazovala, čo sa z toho bytu dá vidieť. Čiže tu na vlastne tí budúci záujemcovia o tie byty mohli prísť a vidieť ten byt naživo. Najmä tento byt s tou nočnou panorámou, ten bol pomerne veľmi ako vydarený. Tu na vidíte spálňu, jednak jednej zrealizovanú zariadenú, tam vpravo na fasáde vidíte to otváravé okno a vpravo je tá mriežka s tým hybridným vetraním, ktorou sa dostáva tá hygienická dávka vzduchu aj pri zavretom okne dovnútra.
No toto bolo nárožie z tej spálne, ktorá bola do tej loďie. Toto sme potrebovali z hľadiska svetlotechniky využiť, aby tá obývačka vyhovela na denné osvetlenie. Tak toto nárožie tiež muselo byť presklené. Zároveň to vytvára také zaujímavé priehľady do spálne na balkón a do obývačky. No toto je hybridné vetranie pri vstupe na balkón. Toto je ďalší záber. Tiež jednak jednej reálneho bytu v tom pavilóne, to je kuchyňa v tom reálnom byte urobená, kúpeľňa urobená reálne. No a toto je už z výstavby. Ešte poviem k tomu to, že investor spustil túto výstavbu v čase, keď ešte doznievala ekonomická kríza. A nebol si istý, že či teda ten projekt pôjde dobre na predaj, tak z toho dôvodu chcel najprv stavať jednu vežu, tú vzdialenejšiu od centra, kde chcel najprv predať byty a potom tú atraktívnejšiu s výhľadmi na mesto, bližšie k mestu. No a, ale samozrejme skúsil začať predávať byty v obidvoch vežiach. Nastavil ceny tak veľmi zaujímavo, že zhruba okolo 15. poschodia bola taká cenová nula, nazvem to, smerom dole tie ceny klesali, smerom hore ceny bytov stúpali, plus každý byt mal inú cenu, či mal vyhrať na mesto, alebo mal vyhrať na opačnú stranu. Ceny v tej veži, ktorá bola vzdialenejšia od mesta, boli lacnejšie a od tej veži, čo bola bližšie k mestu, boli drahšie. No a aby my sme mali rozrobený realizačný projekt a investor povedal, že keď do 3 mesiacov nepredá 70 bytov, tak ten projekt zastaví. Aby podporil nejak predaj tých bytov, tak prvý víkend, ktorý sa otvoril ten marketingový pavilón na predaj bytov, tak povedal, že prvých 50 bytov dá 10% zľavou. Keď otvoril proste cez víkend ten pavilón, tak počas víkendu sa predalo všetkých 50 bytov, tak bol z toho sám prekvapený. A potom ten projekt sa veľmi dobre predával, takže sa rozhodol, že bude stavať obidve veže naraz, čo bolo do určitej miery šťastie aj pre nás, aj pre realizáciu. A zaujímavé je, že sa tie byty, tá veže sa naplňali tak zaujímavým spôsobom, že tá vzdialenejšia veža, tam sa predávali byty od spodu, teda tie najlacnejšie. A tá bližšia veža bližšia k mestu, tam sa predávali tie drahé byty najprv od vrchu. Čiže sa tie veže tak postupne zaplňali. To znamená, že tie ľudia, ktorí chceli bývať v tejto lokalite, prípadne chceli mať takýto byt a nezáležalo im tam na výhľade, tak kupovali tie byty lacnejšie, vo vzdialenejšej veži, a ľudia, ktorí chceli mať výhľad na mesto, tak kupovali tie byty v tej bližšej veži k centru mesta. No, takže tento projekt bol vlastne predaný ešte, dá sa povedať, pred začiatkom výstavby. Toto je už záber, jak sa vykopala stavebná jama. Vidíte, že sú tam značne čierna zemina. To boli tie gudrony, tá zaťažená, tá ekologická záťaž tej zbombardovanej rafinérie Apollo, ktorú bolo treba odviesť a ekologicky ako vyčistiť, čo sa teda aj udialo. Vtedy tam značne smrdelo v tomto priestore, keď sa to odkopalo. Museli sme tam vymýšľať nejaké špeciálne izolácie, ktoré sa nezrealizovali, aby to nesmrdelo v budúcnosti v suteréne, ale tým, že máme tam vlastne bielu vaňu, veľmi kvalitné betóny, tak vlastne to nie je cítiť. Tu nás sa už pilotovali základy, to vy, čo vidíte, tie vertikály, tie žeriavy, to sú pilotovacie súpravy. A len pre vašu zaujímavosť, keď sa toto odkopávalo, bol tam stály pyrotechnický prieskum, lebo sa predpokladalo, že sa tam môžu nájsť nejaké ešte nevybuchnuté bomby. Bolo to dosť ťažko robiť tam ten prieskum, lebo tam bolo kopu šelijakého šrotu, železa z tej Apollo rafinérie zakopanej. A nakoniec predsa len sa tam našla jedna bomba nevybuchnutá v tej strane zo strany Landererovej ulice, a podarilo sa ju samozrejme odstrániť šetrne pyrotechnikom. No, toto sa už betonu, nebojte sa, nebude tých fotiek z realizácie veľa, iba zopár, toto sa už betonujú
prvé veci, steny a tam tie základové pásy, kde sú tie dilatácie. Toto je ten dilatačný pás, ktorý som vám spomínal, trojmetrový medzi výškovou časťou a časťou teda garáži, kde sa vložila doska, ktorá vlastne mala vyrovnať to nerovnomerné sadanie výškovej a nízkej časti. No toto je záber už z betonovania nadzemných častí. Tu na vidíte výstuž takého piliera, ktoré som vám ukazoval v tých pôdorysoch. Tie vysokopevnostné betóny spôsobili to, že tie konštrukcie tých pilónov boli pomerne úsporné, bolo tam veľa výstuže. Ten betón je náročný na spracovanie, on je taký vlastne tekutý ako med, čiže vďaka tej svojej plasticite bol schopný zatiecť aj do takto husto vystúžených prvkov vertikálnych. Toto sú steny, ktoré okolo jadra vystúžené. Toto je vlastne výstuž železobetónovej stropnej dosky a jej prechod do stĺpu, čiže vidíte, ak je to husté a toto všetko vlastne technický dozor investora musel prevzať každú deku, ktorá sa takto zaarmovala, najprv ju skontrolovali podľa výkresov výstuže, až potom povolili zabetónovať, takže sa tam robil seriózny technický dozor. Toto je armovanie dosky. No, toto je ťahanie jadra, ktoré sa vlastne ťahalo v predstihu oproti stropným doskám. Toto je záber už z výstavby. Ako vidíte, už tu podnož je vybetónovaná, ťahajú sa vertikálne veže. A toto je vlastne už prvý element, ktorý bol dovezený na stavbu. Stavba sa stávala tak, že hore sa ešte betónovalo a v tých spodných častiach už sa začala montovať fasáda, takzvaná elementová fasáda, to znamená fasáda, ktorá je vyrobená na výšku podlažia po fabrike, dovezená v takýchto elementoch širokých 3,60 m na stavbu a potom pomocou takého zariadenia, ktoré vidíte tam hore, taký vrátok, je to vyťahované, sú tieto elementy na jednotlivé podlažia, na tie kotvy, ktoré sú na tých betonových parapetoch osadené, je to potom osádzané. To je s presnosťou plus minus pol centimetra, tie betóny boli vybetonované s plus minus presnosťou 2 cm, takže to bolo dosť náročné. Toto sú tie betóny na stavbe. Tu vidíte ten element vedľa toho otváravého okna, to je to hybridné vetranie, čo vyvíjala stavebná fakulta, kde od spodu sa nasáva ten čerstvý vzduch a potom cez akustický filter vlastne sa vchádza dovnútra interiéru. Toto sú zábery z garáži, kde sú rôzne rozvody pod stropom riešené. Toto je záber z chodby medzi jadrom a bytmi, kde boli všetky možné rozvody vedené, teda rozvody kúrenia, rozvody chladu, chladenej vody na klimatizáciu. Tu plechové potrubie, čo tam vidíte, to je vlastne odvod toho použitého vzduchu, odťah z každého bytu a potom vyfukovanie na tú severnú fasádu do tej niky. No, toto sú prechody tých potrubí cez betónové steny, ktoré sú požiarne odolné konštrukcie, čiže každý takýto prechod musel byť opatrený certifikátom o jeho požiarnej odolnosti, aby v prípade požiaru teda neprechádzal požiar. To je záber tých rozvodov, jak vchádzajú do bytov, do toho nárožia. Vidíte, povedali by ste, že bytová stavba, ale je tam strašné množstvo tých všetkých rozvodov, pretože tam máme chladenie, kúrenie, dá sa povedať všetok technický štandard. Toto je už montovanie fasády. Spočiatku tá firma, ktorá vyrábala fasádu, nestíhala. Čiže vľavo vidíte, sú tie elementy namontované, vpravo sú dočasne uzatvorené
niektoré podlažia toho objektu, aby sa mohli liať anhydridové podlahy a hore ešte je holá stavba hore sa, a dole vidíte výstuž na streche garáži, tá sa vynášala hore a hore sa ešte betonovali horné poschodia objektu. Pardon, tu na to je vidno, ako postupovala tá výstavba. No a toto je pohľad už z toho posledného 33. poschodia, kde vidíte, ako je husto zaarmovaná ten parapet a potom tie ocelové prvky, na ktoré sa montovali tie vertikálne konštrukcie toho zasklenia tých teraz. No toto je už nočný pohľad, nie vizualizácia, ale z reálnej výstavby z 33. poschodia. No a toto sú už na záver niekoľko fotografií už z realizácie od Luba Stacha, ktorý nám to nafotil. Toto je z UFA, z druhej strany Petržalky, z Landererovej ulice, z ďalšej, ešte naspäť. A to bola posledná, takže ešte naspäť chcem ísť. Jeden záber, nejde mi to. No. Toto som chcel, pardon. No tu na, nie je to moc ostré, ale tu vidíte horizontálne parapety v tých garážach sú z takých lamiel, okná sú zasklené a potom hore sú teda obytné podlažia, ktoré majú niektoré, ak sa dobre pozriete, tak niektoré už majú zasklené balkóny. Ešte to vám spomeniem, že s tými zasklenými balkónami to bol taký paradox, že spočiatku teda bola požiadavka, aby boli všetky balkóny otvorené, čo teda sa aj udialo, a potom niektorí ľudia si to kupovali a chceli si zatvárať balkóny. Takže sme vlastne s tou firmou Inksteel museli vyvinúť balkóny, ktoré sa dajú aj zatvoriť. Tu na vľavo v strede tej fasády vidíte niektoré balkóny tých dvojizbových bytoch, ktoré sú zapustené loďie. Tam to nebol problém, lebo oni boli vlastne zapustené, čiže tam sa to dalo pomerne jednoducho vytvoriť. Tam vidíte, niektoré sú zasklené, niektoré sú otvorené, ale v tých nárožiach to bolo veľmi kritické, pretože vlastne nesmiel nastať situácia, že by ste otvorili len jednu stranu toho trojuholníkového balkónu, pretože sanie vetra by mohlo vlastne vytrhnúť tú druhú stranu. Takže tie špice sa otvárajú motorčekom synchronne. Pokiaľ sa pozeráte na mňa, tak sa snažím to naznačiť. A sú tam aj vetrové čidlá, ktoré keď je väčší vietor, než je povolené, tak vlastne nepovolí vám to otvoriť. Ten balkón, respektíve keď je otvorený a vietor sa zvyšuje, tak automaticky to zavrie ale obidve strany. Tak verím, že to bude fungovať aj do budúcna, že sa nestane, že sa to pokazí. Zatiaľ sme nemali nejakú informáciu, že by to nefungovalo, nepracovalo. No a toto sú ešte nejaké zábery, aj tam vpravo vidíte, niektoré loďie sú zasklené. Snažili sme sa potom tie profily dať na tých zasklených častiach šedé, aby to nebolo vidno, aby teda ten dojem z tej fasády bol taký, že vlastne všetky balkóny sú otvorené. No to je posledný záber na portál Panorama City. Takže sme to zhruba za hodinku stihli a pokiaľ máte nejaké otázky, tak nech sa páči, môžem vám na ne zodpovedať. Ďakujeme pekne za prednášku. Pán architekt, koľko časovo trvala projektová dokumentácia takéhoto projektu? No, tak to je zložitá otázka, lebo začali sme možno niekedy okolo roku 2005 do toho roku 2008. Potom vlastne
sa to zastavilo a potom sme začali vlastne projektovať asi tak okolo roku 2010 reálne. No a dokončilo sa to 2015. Medzi tým samozrejme boli to rôzne štádia toho projektu, od projektu na územné rozhodnutie, stavebné povolenie, realizačný projekt a potom vlastne sme dorábali tzv. Fit-outy tých bytov. To bolo už aj počas realizácie, keď si tí klienti kupovali tie byty a potom mali rôzne požiadavky, že chceli z trojizbového bytu spraviť dvojizbový alebo naopak z trojizbového štvorizbový. Častokrát si to svojimi nápadmi kazili, ale to už je bohužiaľ osud. A to sme vlastne museli pre nich, dá sa povedať, pre toho klienta skresliť každý byt, čiže taký pasport toho bytu, tých stavebných úprav. Čiže toto prebiehalo, dá sa povedať, až do pomaly do skončenia realizácie toho projektu a počas autorského dozoru nášho na stavbe. Čiže 3 plus nejakých 5 plus nejakých ďalšie 2 roky, je to pomerne dlhá doba. Niektorých študentov, tým sa dostávam k ďalšej otázke, ktoré boli asi 3 dokopy, že teda čomu by sa mali vystriehať architekti pri tvorbe takýchto developerských projektov, alebo čo bolo najťažšie na, možno aj v procese výstavby a možno aj v procese navrhovania a možno na nejaké také najnečakanejšie problémy, ktoré vás zastihli? V prvom rade si myslím, že by sa mal architekt obklopiť veľmi dobrým tímom nielen svojich vlastných ľudí, ktorí robia tú architektonicko-stavebnú časť s ním, ale aj s odbornými profesistami. Začnem statikou. Ja som na tento projekt zaangažoval dvoch našich špičkových statikov, inžiniera Barana, inžiniera Bukova, ktorý vlastne tento projekt, keď sa tá stavba dokončila, tak bola to najvyššia stavba na Slovensku. Sme na tej jednej veži o meter prekročili Národnú banku, ale tak to nehovorím kvôli tomu. Ale doteraz sú to stále dve najvyššie obytné veže na Slovensku. Čiže bol to náročný projekt aj z hľadiska tej statiky a najmä keď sa uvažovalo, že to bude mať možno 180 metrov, čiže chcel som, aby teda to robili dvaja statici, ktorí sa navzájom aj budú kontrolovať, čiže každý z nich to robil v inom programe, aby sa navzájom kontrolovali. No a táto spolupráca sa osvedčila, lebo potom aj oni teraz pokračujú na tom prvom slovenskom mrakodrape, ktorý tam má byť pri Euroveji. A vlastne aj takýto nejaký princíp by sa mal dostať do nového stavebného zákona. To nehovorím, že vďaka nášmu projektu, ale iste o tom uvažovali autori po situáciách, keď viete, že sme mali problémy na niektorých stavbách so statikou stavieb, či to boli tam tie tri veže, alebo Apollo sa muselo zbúrať, čiže na významnejších stavbách bude musieť fungovať aj tzv. Funkcia kontrolného statika, to znamená niekoho, kto toho statika, hlavného statika tej stavby bude aj kontrolovať. Čiže tu nás sme to mali hneď vyriešené takto, že sme mali dvoch statikov, ktorí sa navzájom kontrolovali. Potom samozrejme veľmi dôležité je najať si dobrých ľudí na tzv. HVAC, to znamená to TZB, teda kúrenie, vetranie, chladenie, klimatizáciu, lebo takýto veľký projekt má svoje špecifika, svoje úskalia, čiže musia to byť dobrí odborníci, skúsení, takisto z hľadiska elektriky. Všetci títo profesisti musia byť profesionáli. No a potom, čo bolo pre mňa ťažké, dá sa povedať, bolo do určitej miery aj presviečať toho investora o potrebe určitej kvality, že takáto budova musí mať aj nejaké kvalitné materiály, že ja neviem, nemôže to skončiť ako s kontaktným zateplovacím systémom, takáto väža, čo sa považujem za pozitívum, že sa mi to podarilo a že
vlastne táto budova je vlastne tak zrealizovaná, ako je, koniec koncov bola aj neskôr ocenená, takže častokrát ma aj ten investor nemal rád, lebo som bol dosť tvrdohlavý, ale pokiaľ chce architekt presadiť a udržať nejakú toho silu toho konceptu, tak musí byť častokrát aj nekompromisný aj voči tomu svojmu klientovi. No. Čiže to je tak tiež dôležité úskalia. Neviem, čo by ma také ďalšie napadlo. Možno. Ďakujeme pekne. Teraz by som sa chcel spýtať, prišla nám taká spleť otázok ohľadom vašej praxe architektonickej aj zo zahraničia skúsenosti, tak možno tak naformulovať otázku, že či je ten architektonický svet u nás iný ako v zahraničí, ktorý ste zažili, ktorý ste mali možnosť zažiť. A ešte jedna taká pekná otázka prišla, že čo by pán architekt Herman odporúčil svojmu 23-ročnému ja? To neviem, či by som mu mal povedať. Ja si myslím, že nie je ten architektonický svet diametrálne iný vonku ako u nás. Máme také špecifikum, že my sme malý trh, bohužiaľ, 5 miliónový. Čiže z toho dôvodu nie sú u nás, alebo nemohli vzniknúť veľké architektonické kancelárie alebo viacerých. Dá sa povedať, že určite také väčšie sa dajú spočítať na prstoch jednej ruky. Vyplýva to z toho nášho trhu. Na druhej strane u nás je, aj tí investori sú, správajú sa možno ekonomickejšie, alebo, jak by som to inak povedal, že napríklad u nás sa nedajú dosiahnuť také nájmy, výnosy z nájmov administratívnych budov, ako, ja neviem, vo Viedni alebo v Paríži. Takisto sa nedajú predať metre štvorcové, aj keď teraz už nenormne stúpajú ceny bytov, najmä v takýchto projektoch, u nás za takú cenu ako vo Viedni alebo v Paríži, čiže, alebo v Mníchove, čiže z toho vyplýva taká určitá aj štandard tých stavieb, čiže u nás nemôžeme počítať s tým, že možno tie stavby budú mať na sebe, budú nejaké priekopnice, keďže tam budú tie najnovšie technické vymoženosti tých stavieb, lebo tie sú samozrejme drahé a tí investori naši nie sú ochotní to zaplatiť, lebo im to nebudú, tie čísla im jednoducho nebudú sedieť. No, aj tu boli mnohí developeri potom prekvapení, že s pomerne akými nízkymi cenami investor išiel na trhu s týmto projektom. Dneska je to už vlastne nemysliteľné. Myslím, že také štartovacia priemerná cena tu na tých bytov, keď ich začal predávať, tej hladiny nula, jak som spomínal, to 14. poschodia bolo okolo 2500 eur za meter štvorcový. Tak keď si uvedomíte, že dneska tie byty, čo sú v projekte, tam cez cestu za Jadica predávajú 5000 eur meter štvorcový a viac, takže to bola vtedy, dá sa povedať, ešte priaznivá cena. Čiže jednak aj tá cena tých bytov a nehnuteľností a prenajmov kancelárií do určitej miery determinuje tú architektúru, aká u nás môže byť. A tým pádom do určitej miery aj, dá sa povedať, limituje tých architektov. Ale architektonické myslenie u nás je, myslím si, že rovnako dobre a vyvinuté, ako aj v iných krajinách. Máme stavby, ktoré sú... A keďže som aj vo funkcii prezidenta spolku a som mal možnosť našu architektúru predstaviť aj v zahraničí, tie reakcie na naše, samozrejme nie všetky, ale vybrané stavby, tie ocenené za posledných 50 rokov, ukazujú, že naše architektúre sa darí dobre, že máme stavby, ktoré sú na európskej úrovni. To bol aj výsledok terajšieho posudzovania posledného ročníka ceny Dušana Jurkoviča. Čiže nemyslím si, že u nás architekti sú, ja neviem, menej šikovní, aby som to nazval, len nemajú, povedzme, až také možnosti. Samozrejme, druhá vec je tá prvá liga tých svetových ateliérov, to sú ateliéry, ktoré sa presadili v bohatých spoločnostiach, kde, ja neviem, mali možnosť urobiť veľmi špičkové projekty, napríklad takého Jeana Nouvela do určitej miery si
vypestovalo Francúzsko, lebo chceli mať svetového architekta. Podobne Richard Rogers, ktorému aj britská vláda dávala zakázky, aby proste bol takým ikonickým architektom. No a potom tieto ateliéry už dostávajú zakázky po svete a dá sa povedať, že nie sú obmedzení nejakými ekonomickými možno kritériami, pretože keď si niekto objedná Zahu Hadid, tak chce mať Zahu Hadid a jej architektúru, alebo Renza Piana, tak mu nechá voľnú ruku, lebo chce mať Renza Piana. Čiže to nie je šanca treba z našich ateliérov, ale to neznamená, že u nás nevzniká dobrá architektúra, porovnateľná v tom menšom meritku tých projektov, ako je v Európe. No a čo sa týka tej otázky, že čo by som poradil sám sebe, tak by som zvážil, či idem študovať architektúru. Ale to hovorím s takou nadsázkou. Mňa táto profesia akože naplnila. To bolo to, čo som chcel robiť od 15 rokov. Sa mi to podarilo. Dá sa povedať, že som mal pekné príležitosti. Je to profesia, ktorá je náročná, veľmi náročná, by som povedal. Vyžaduje si človeka viac ako na 120%, aby sa venoval tej architektúre, ale respektíve povedal by som to tak, náš kolega to povedal, že architektúra je krutá milenka, ktorá od nás fakt chce viacej toho času, než jej môžeme dať. Takže ale keď sa už človek na ňu dá, čo teda neľutujem, tak treba tomu venovať hodne času. Treba na sebe neustále pracovať. No a pokiaľ by som sa teda rozhodol, že nebudem študovať architektúru, tak by som robil niečo iné, ale pokiaľ by som sa rozhodol študovať tú architektúru, tak by som naďalej na sebe teda pracoval, nasával teda informácie. Dnešný svet je absolútne otvorený, keď si uvedomím, keď som ja mal, neviem, 23 rokov, 22, študovali sme v tejto škole, tak vlastne my sme mali možnosť kontaktu s tým svetom cez nejaké časopisy, ktoré boli sporadické, nedalo sa de facto cestovať voľne, do Viedne sme nemohli ísť. No čiže dneska vlastne sa tým mladým ľuďom naskytuje veľa možností. Čiže to vidím, jak keď mám tých študentov, že vlastne majú možnosť si nájsť a vyhľadať inšpiračné zdroje, aké chcú. Čiže to treba plnou mierou využívať. Treba možno využiť, ísť študovať aj niekde inde, pozrieť sa do sveta cez ten Erasmus. No a prípadne, aj keď chcú ísť pracovať vonka, treba to vyskúšať. Aj tam je ten chlebík toho architekta veľmi tvrdý. Pracujú architekti príliš veľa, viac než je teda možno zvykle v iných profesiách aj tam v zahraničí. No a potom treba prísť domov a tu na trošku priniesť tie skúsenosti, čo robia mnohí kolegovia, a teda pozdvihnúť tú úroveň u nás, a verím, že to sa niekde prejaví v tej spoločnosti, tá kvalita, ktorá príde. No, takže asi tak. Ďakujem za naozaj výbornú odpoveď, sám by som to nepovedal lepšie. Možno ešte tak na záver by som chcel spomenúť, momentálne prebieha online konferencia s názvom Share Architects Forum. Je to konferencia z vyšegrádskeho prostredia. Viem, že sú tam zapojené krajiny ako Maďarsko, Poľsko a my, aj Česi, aj my, Slováci. A teda, že či by ste nám... Viem, že vy ste vlastne moderátorom tejto konferencie. Tak keby ste nám možno ešte niečo priblížili ohľadom tejto konferencie, možno kto bude u nás v Bratislave ako prednášajúci, a tak na záver, nech sa páči. Odporúčam mladým kolegom, keby ste si pozreli Archinfo, tam je na to link, na túto share konferenciu, ale treba sa k tomu preklikať, lebo je tam aj staršia, ale táto V4 fórum,
Share Architects to je organizácia, ktorá bola založená v Rumunsku, ale má za sebou už 25 rokov úspešného pôsobenia, robí takéto konferencie, robila ich samozrejme naživo v krajinách strednej východnej Európy. Bratislava bola vlastne posledné miesto, kde takáto konferencia nebola, preto náš spolok sa ujal tejto organizácie. Malo to byť 12. novembra naživo v Primaciálnom paláci, kde mali prísť aj renomovaní architekti zo sveta, ale pandémia to teda zastavila a táto konferencia nie len u nás, ale aj v týchto ostatných krajinách sa presunula do virtuálneho priestoru. No a ona prebieha vlastne teraz dneska, zajtra a pozajtre v troch mestách. Dneska bola v Budapešti otvorenie. Je to vždy od 2. popoludní do 7. Sú tam medzinárodní architekti, zaujímaví architekti zo sveta. Dá sa povedať svetoví, mnohí, aj zo Zahádit, z Mavadarov a tak ďalej. Nech sa páči, pozrite si ten program. No a oni sú prestriedaní, že hovoria títo medzinárodní speakery a potom sú národní traja z každého štátu. Dneska boli vlastne traja maďarskí kolegovia, zajtra je to z Krakova, kde to má vedie známy poľský architekt Ingarden, to je to Ingarden Evi. No a potom pozajtra je to vlastne z Bratislavy, kde budeme mať 12., kde budem tam tým ako hostiteľom, moderátorom ja s kolegom Olegom Hamanom, čo je predseda obce architektúry tu z Českej republiky, lebo to bude vysielanie pre Slovensku a Českú republiku a budú tam dvaja domáci speakery zo Slovenska, to je Vít Halada a Benjamin Bradňanský budú mať ako domáci a potom Michal Bogár, ten bude mať na tému urbánneho rozvoja v tom poslednom bloku a ešte český kolega architekt Vertik bude mať ako domáci speaker. No a potom sú tam tí svetoví speakery, ja vám teraz nepoviem naspamäť, lebo sa mi to už pletie, že ktorý z nich je v Budapešti, ktorý je v Bratislave. Môžete sa tam pozrieť, dá sa to zadarmo sa tam zaregistrovať a sledovať túto konferenciu. Našou ambíciou je na budúci rok to dostať naživo do Bratislavy s medzinárodnými speakerami, zároveň našich architektov dostať trošku do sveta, do medzinárodného kontextu. No a musíte strpieť to, že takúto konferenciu niekto aj musí zaplatiť, no a to sú tie firmy, ktoré sú tam, ktoré sprievodné, to je Zumtobel firma, čo robí osvetlenie a potom jedna turecká firma, čo je veľký svetový výrobca zasklenia skla. Oni majú medzi tým také svoje promo prednášky. No tak buď si to pozriete, alebo medzi tým si niečo vybavíte, nejaký telefón. Takže nech sa páči, ak máte chuť, pozrite si, bude to také oživenie tejto zamrznutej doby, keď všetci sme doma a všetci musíme pozerať len cez tú obrazovku do sveta. Asi toľko, neviem, či som povedal všetko, ale kľudne. Áno, ja som tiež veľmi rád, že aj takéto konferencie stále vznikajú. Osobne sa teším na poľskú skupinu architektov, ktorá bude zajtra. Čiže študenti, viete sa tam registrovať. Myslím, že to je už aj na našej facebookovej stránke Katedry architektúry. Nech sa páči, srdečne pozývame a ja sa týmto chcem teda poďakovať hlavne pánovi architektovi Jurajovi Hermanovi, že prišiel, že nám porozprával o svojej práci aj o teda svojich skúsenostiach a teším sa zase na budúce.